milí filmoví priatelia, milí priatelia. Ja by som vás veľmi rada pozvala na film, ktorý som natočila s pánom režisérom Markom Škopom. Film sa volá Eva Nová a bude v kinách od 24. marca. Je to film o herečke, je to film o starnúcej žene, je to film o tom, čo znamená kariéra, čo znamená rodina, čoho sa všetkého človek vzdáva niekedy a robí nerozmyslené činy. Za tie činy potom vlastne celý život nesie zodpovednosť. Je to film aj o tom, ako padá na dno človek a ako sa z neho zase dostáva. Je to film aj o závislostiach, o tom, ako si chce človek život uľahčiť. Eva Nová je herečka. Ja som nesmierne šťastný, že rolu herečky v tomto filme stvárňuje naša najlepšia herečka, pani Emilia Vášáriová. Verím, že vás ten film môže zaujať a osloviť. Takže mám nádej, že si nájdete cestu do kina, pozrieť si film od 24. marca.